Dnes sa teda netradovalo na markete, ako som o tom informoval všetkých kryptoinvestorov. Dnes tam je nejaké voľno, hej, Washington má nejaké národky, či vznik Washingtonu alebo niečo také sa tam udialo. Zajtra sa bude tradovať, dnes proste nič, musíme si počkať 19 hodín 43 minút a bude to veľmi zaujímavé, čo sa vlastne udeje, keďže po dlhých dňoch, čiže máme tu víkend a plus jeden deň, panika proste fungovala, tarify fungovali, celý market je proste zdesený, že čo ako sa bude riešiť. Zajtra bude práve preto oveľa dôležitejší deň, nie teda dnešok, čo sa price akcie týka, keďže Bitcoin bude ovplyvnený práve aj TradFi a dokonca zajtra máme ešte jednu extra správu ohľadom ovplyvňovania marketu. FTX by malo vyplácať tých svojich ľudí, ktorých okradli, čiže kreditori budú dostávať zhruba nejakých $50,000 a menej, čiže môžu to claimnúť. Nebudú to dostávať, mám taký pocit, že v kryptomenách, alebo teda len v stablecoinoch. Niektorí to považujú za dobrú vec skrz toho, že vidia, že tí kreditori naspäť šupnú tie peniaze do marketu, ale keď vidíme tú obrovskú frustráciu na markete, podľa mňa niektorí si možno trošička počkajú, ale zase minimálne príde tu nejaký veľký obeh peňazí, ktorý už bude hodený v krypte, už len aby sa pretransferoval napríklad do Bitcoinu, aby tú price akciu začal ťahať smerom hore. Čiže možno tie výbery nejako príliš veľké nebudú na bankové účty, ale nemyslím si, že okamžite proste tí, čo dostanú prachy, to tam rovno šupnú a odpalia ten market do nevies. Bodaj by to tak bolo, ale pochybujem, lebo ako si môžete všimnúť tú náladu na markete, tá nálada na markete je skôr v zóne strachu ako v zóne positivity. Čiže práve tam si nemyslím, že by sme to mali odpaľovať.